Minulý týždeň sme komentovali strany, ktoré majú v preferenciách nad 5%, teda by prešli do parlamentu, ak by sa voľby konali teraz. A neúspešne sme tam hľadali EDA. Čak on je neviditeľný. Toto nám je koniec úplne. Dnes je ale čas na strany pod 5% a niečo nám hovorí, že ho tam nájdeme. Ale to zistíme až po reklame. Moje meno je Adam Blaško. A vy počúvate podcast Piatoček. Buďme ostražití ako ten jastrab, ktorý krúži. Vráťme sa tam k slušným kresťanským hodnotám. Tam. Ako ten jastrab, ktorý krúži. Odmietam akýkoľvek iný názov pre rodinu, ako je mama. Dobre hovorím, kolegovia? Áno. Dobre. Ako je mama. Dobrý deň, vybrali ste si? Áno, ja vás poprosím mojito. Uh-huh. Ja by som si dala to Bloody Mary. Uh-huh, okay. Mne dajte ten betón. Uh-huh. A chcete ho all-in? Nie, kokos. Každú ingredienciu chcem v pohári zvlášť. Lebo Baumit má teraz all-in betón s rozložiteľným sáčkom. Všetko to len hodíte do miešačky, pridáte vodu a máte hotovo. Žiaden odpad. Aha. Ale čo ja mám teraz s touto informáciou akože robiť? Pozrite si výhody all-in betónu na stránke baumit.sk. Poďme radšej, toto je Magor. www.baumit.sk. Lesa. Ak by ste sa teraz Mariana Kotlebu opýtali, čo si praje, že najviac na svete, pravdepodobne by povedal 5%. Teda hneď potom, ako by vyslovil prianie o novej gardistickej uniforme. Mňa ako osobu, ako predsedu SNS v živote nemôžete s tým spojiť. Ja som si doma u svojej mami nešiel v detskej izbe uniformu, ani ktorá ja. Je plukovnícka. Hej, s tým ťa asi spájať úplne nemôžeme, Danky. Danky, vidíte, zase zomri sa bude smiať, ale kašľujem na nich. Ale z SNS ťa spája boj proti liberálom. Danko si totiž teraz na billboardy vytasil nápis Zastavíme liberalizmus. Ako chceš, Andrej, zastaviť liberalizmus, keď si nemal ani tú moc, aby si zastavil svojho grafika, aby ti retušom vyhladil tvár tak, aby to nevyzeralo tak, že si ešte len včera prestal dostávať vreckové? Ešte nie som taký starý, aby sa mi to nestalo občas. A Majo, ešte pri tebe to prianie o 5%, od toho si vzdialenejší než Martin Daňo od poctivej novinárskej investigatívnej práce. Ako je to možné? No už asi, už nie si taký mačo ako kedysi. Mama, oco, ja som najkrajší! To si už len asi nahováraš. Kedysi, hej, kedysi si úspešne vytváral dojem silného vodcu, čo privedie Slovensko k prosperite, pretože... Pretože len jednota je sila! Jednota je sila! Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny na každý deň. A síce už vtedy, keď si ešte bol bujak, si väčšina príčetného Slovenska myslela, že tento nacistický trubadur predsa nemôže mať viac ako 5%. To skôr začnú padať pečené holuby z neba, Boris Kolár bude neplodný, alebo Eminem zarepuje do zvučky zo Super Mária. Nie! Svoha! A tak sa tam Kotleba dostal. Najprv mal v parlamentných voľbách cca 8% a o 4 roky neskôr tento výsledok vlastne zopakoval. Chceli by ste byť vo vláde? No na tej vláde budeme. A tieto slova od muža, čo bral Jozefa Tisa za svoj celoživotný vzor, boli vtedy v skutku mrazivé. Ešte aby sme doplnili, on bral Jozefa Tisa za vzor kvôli všetkým tým zlým naci veciam, čo porobil, nie preto, že by sa chcel tiež premeniť na vianočnú. Teda asi. A rozprávanie o menšine ako o parazitoch, nosenie zbraní do parlamentu, statusy o tom, že koncentračné tábory neboli, že sú to len rozprávky, odsúdenie za rasizmus, dávanie šekov v nacistickej symbolike deťom, následné odsúdenie za nacistickú symboliku, to s voličom ani nepohlo a bol taký, že... No jo, tak to je pohoda. Že je Kotleba nacista? To je mi jedno, hlavne, že zastáva moje záujmy bežného, životom otráveného, rasistického, homofóbneho a nie úplne najvzdelanejšieho Slováka. Toto voličom proste neprekážalo. Zlom nastal až v momente, keď Marian začal hovoriť také konšpiračno-ezoterické drísty, že by pri nich aj veštica Jolanda spozornila s otázkou a netrepeš ty náhodou, len tak náhodou sračky? Bromhexín do polky, bromhexín... Do zvyšku, vodku,
dávka. Jeho kolegovia si uvedomili, že s ním už asi nebude úplne normálnej reči a odišli si založiť vlastnú republiku. Takáru. Ale akože nie štát, iba stranu. Aj keď len si to predstavte, že by sa odsťahovali všetci náckovia na nejaký opustený ostrov a založili si tam republiku. Podľa mňa by tak po týždni zistili, že transformácia facebookových odborníkov do praxe proste nefunguje a po mesiaci by tí najšikovnejší navlekli neoprén a naduli nafukovačku s nádejou, že ich to odplaví niekam do civilizovaného sveta, teda nie do Ruska. A zo zvyšných, čo by nemali toľko šťastia sa z ostrova dostať, by Peter Krupa v snahe dodržať slova o potravinovej sebestačnosti proste uvaril Držkovi guláš. Poďte okoštovať, lebo naša Držková láme ľudské predsavzatia. Republika vznikla preto, že sa Uhríkovi nepáčilo, ako si Kotleba poisťuje moc aj v prípade, ak by bol za nacistickú symboliku odsúdený, čo teda aj bol odsúdený. A vtedy sa to bol ten moment, kedy sa to už všetko zrútilo a Kotleba začal definitívne blúzniť. Na stovke je to najbrutálnejšie. Na stovke to vidno úplne napriamo. Diabolská tvár skrytá v eurových bankovkách. A paradoxne tým, že Kotleba našiel satana na peniažkoch, jedno satanovo dielo neúmyselne vymazal z parlamentu, svoju stranu, lebo ľuďom bolo evidentne jedno, že volia nebezpečného nacistu, ale že by volili človeka, čo je tak za vodou, že skladá v čase ekonomickej krízy origami z 50 eurovky? Tak to teda nie! A Kotleba dokonca ani nemôže v týchto voľbách osobne kandidovať, lebo je odsúdený, ako sme už hovorili, a aj mu tie najväčšie mená odišli do republiky. A tak menoslov jeho kandidát nie je popravde nič moc. Vlastne zahŕňa najmä entity, ktoré sú vo svojom vývojovom stupni evolúcie vo fáze rozmnožovania sa priečným delením. Vy ste urazili a zničili nás občanov. A síce Kotleba ostro kampaňuje a má celkom časté tlačovky. Zoštátiť kľúčové strategické podniky. Majú, naozaj chceš riadiť štátne podniky? Veď minule, keď si niečo chytil do rúk, keď si chytil konkrétne hrable do rúk, tak si ich totálne rozhondil. Ono veľmi by vám pomohlo, keby ste mali funkčné hrable. Nejako ja, takéto rozbité, ale... Hovorí aj o vystúpení z Európskej únie, pochopiteľne. Stačí nabrať odvahu. Ale aj to, a to naozaj kvitujeme teda, že treba zvýšiť základné hygienické návyky Slovákov. Naozaj tá sprcha im nestačí dvakrát za týždeň. Toto absolútne odmietam. Ale už ho nikto nepočúva. A keby si tú tlačovku nenahral sám, ani by sme nevedeli, že bola. Ako je to možné? Že takéto niečo sa dá urobiť. Proste si nezaujímavý, zbytočný a si na dne. Konečne tam, kde patríš. Len si nám tu teda zanechal tých uhladených náckov v kravatách, no. Ale to už je náš problém ľuďom vysvetliť, že sú vlastne tebou, len lepšie oblečeným tebou. Ty si už užívaj politické záhrobie, nerob si starosti, jo? Ak dovolíte, vy ste to úplne vystihli, bolo to dosť zvláštne a naozaj sa už nechcem na tom podieľať. Ďakujem pekne za pozornosť, ja už musím ísť. Dovidenia a ďakujem za to, že si to mnohí novinári všimli. Demokrati. Keď už hovoríme o náckoch z SNS, tak sa im podarilo niečo, čo nám minule nie. Už od minulého týždňa sme krvopotne zisťovali, kde je Edo. Edo! Išlo samozrejme len o joke o tom, že strana Demokrati sa prepadla v prieskumoch tak nízko, že v týchto voľbách môže superiť maximálne tak s percentuálnou zaočkovanosťou Jemenu na COVID, polotučným mliekom či nárastom priemernej ročnej teploty kvôli globálnemu otepľovaniu. Vládoce sa topia, tak sa roztopia, zamrzne na budúce. Na nešťastie pre demokratov, kým sme my hľadali Hegera fakt všade, Kotleba so svojou partiou ho našli na Janošikovských dňoch v Terchovej, kde mali obe strany svoj stánok. To je neuveriteľné, sme v Terchovej, na Janošikových slávnostiach a za nami vidíte stánok demokratov Hegera. A znova na nešťastie pre nich, pre demokratov, toto teatro z diaľky Kotlebovi nestačilo a musel tam samozrejme nabehnúť aj so svojou úderkou. Na jej čele bola deviatka z jeho kandidátky, Katarína Boková, ktorá sa rozhodla Hegera so svojím videním pravdy konfrontovať priamo na kultúrnom festivale. 2,5 roka ste ľuďom zakazovali chodiť medzi ľuďmi. Zakazovali ste ľuďom stretávať sa. A aj keď sa ju chalani v tričkách demokratov snažili nejak poslať preč, ona pokračovala. Ste ohrozovali naše deti. To už ale dosť naštartovalo jej šéfa, ktorý bol teda zo super konšpiračného výkonu svojej zverenkyne taký namotivovaný, že tam skoro zbil polovicu Hegerovho tímu a znova dal najavo, že nie je nič iné ako trápny, agresívny sedlak. Dosť je tu likvidované Slovensko 3,5 roka, nebudeš skákať do ženy, a tak ja sa uvedom. Uvedom sa kamarát, ja to neskákal, ja som sa len spýtal. 3,5 roka ste skákali ľuďom po hlavách, celá vaša vláda prešiva, ja tak si neotváraj si hubu na ňu, dobre?
No ale my sme vlastne chceli hovoriť o demokratoch, ale o nich teda fakt už nie je čo povedať. Ich boj za to, aby sa dostali do parlamentu, sa aktuálne zmenil na existenčný boj o dotáciu, keďže v prieskumoch nedosahujú ani hranicu 3%. A je, je. A pritom nemôžeme povedať, že nie sú aktívni. Na svoje internety chrlia jeden post za druhým. Heger osobne behá po všetkých slovenských hudobných a kultúrnych festivaloch, dokonca ešte aj prenechal prvé miesto na kandidátke strany primárke Andreji Letanovskej. A není to málo, Antone Pavloviči? A aj tak to nefunguje a nepomohlo to. Pritom je sranda, že aj keď Matovičové Oľano zatiaľ tiež nepresiahlo hranicu zvoliteľnosti, keďže ako koalícia potrebuje 7%, tak stále má v prieskumoch 3-krát toľko percent ako Heger. A jasné, Heger je prípad sám o sebe. Ale keď hocikoho demokraticky zmyšľajúceho porovnáte s Igorom, už len logicky by z toho mal výjsť ako víťaz. Pevne verím, že Jesus to má vypočítané. A akože nerozumieme tomu, veď Heger by mal vedieť zaujať, veď voľakedy mu to išlo veľmi dobre. A čo je lepšie, dať si koktail cez obed a nikto nevie, že pijete alkohol. Práve preto je vodka úžasná. Aktuálne už však ľudí nezaujímajú očividne ani Hegerove zručnosti v marketingu, ani jeho kampaň, ani kandidátka. Nepomohlo im ani to, že sa postavili po Borisovej afére s lietajúcimi deťmi na stranu bitých žien. Vy ste zobrali decko a takto by ste ho hodili. To už nikoho nezaujíma a rieši sa len jedno. Každý chce vedieť, či ak budú mať takéto nízke čísla aj začiatkom septembra, čo asi budú mať, tak či odstúpia alebo nechajú sebecky prepadnúť hlasy demokratických voličov. Nikdy neodstúpia. Nikdy. A presne o tejto jednej veci demokrati mlčia. No okej, okay, nie všetci, keďže na ich kandidátke je aj Nicholsonovej jablko. Uhorka. Áno. Áno, uhorka, prepáč. A Lucia sa ako jediný člen na kandidátke demokratov nechala počuť, že ak v septembri nedosiahnu 4%, tak jablko... Uhorka. Bože, dobre, tak uhorka z volieb odíde. Čo je síce úplne nepodstatná informácia, rovnako ako je nepodstatná vlastne celá existencia celej uhorky. Ale asi dobre vedieť. Dobre vedieť. A asi sa pýtate, že čo bude s Hegerom a my sa pýtame tiež a tiež to nevieme. Každopádne už aspoň vieme, že kde je a že od Kotlebu nedostal po papuli, to je celkom výhra. Ale to je tak všetko. Ale budeme to naďalej monitorovať. Modrý most hit. Mikuláš Dzurinda je trochu ako taký závislák na automatoch. Sedí v otrhaných veciach s kelímkom plným drobákov v ruke a hádže tie peniaze do stroja s nádejou, že tentokrát už to vyjde a vyhrám. A potom bez hanby na tlačovke jeho spolustraník povie toto. Budeme sa riadiť zásadou, ušetriť a investovať, namiesto požičať si a minúť. Pričom pravdepodobne si na kampaň požičali a míňajú to na niečo, čo nie je úplne investícia, ale skôr čisté pálenie peňazí do ľuftu. A hovoríme pravdepodobne požičali kvôli tomu, že sme sa naozaj chceli dopatrať k tomu, ako funguje financovanie strany, cez ich oficiálnu web stránku. Ale na tej konkrétnej stránke financovania bolo napísané len I'm a paragraph. Click here to add your own text and edit me. It's easy. Čiže niečo ako pridaj text, lebo tento je automaticky generovaný. A teda nikto nepridal text. A potom tam bola pod tým ešte aj tabuľka s nápisom príklad. A vedľa toho náhodné sumy. Takže len toľko sme zistili, proste transparentné financovanie. Potrebujeme, aby štát investoval do digitalizácie a zjednodušil prístup k informáciám a komunikácii celkovo so štátnym aparátom. Ok, keď vravíš, inak... Celkom je vtipné, ako strana zvolila princíp, že v reklame Mikuláš povie len dve vlastne nič nehovoriace vety a potom zaznie jingle. Naša bezpečnosť je zaručená členstvom v NATO, ktoré moje vlády dokázali dohodnúť. Vždy bezpečné a solidárne Slovensko. To je záväzok nás modrých. Prípadne si do videa Dzurinda dotiahne nejakého chudáka chalana alebo babu a ten alebo tá povie dve nič nehovoriace vety. Kultúrna politika bez populizmu. To je záväzok nás modrých. A keď konečne Dzurinda vydá dlhšie video s väčším odkazom, vyberie si nepriateľa, ktorého by lepšie nevybral ani Fico. Progresívne Slovensko však pekným preferenciám neprepracovalo, ale premlčalo. Čo okej, je trochu pravda, len je čudné, že sa s nimi Miky chcel ešte nedávno spojiť štýlom, že keď sa podobne infiltrujete, môžete tam byť tichúčko a ja vás odprezentujem a predám. A teraz mu naraz vadí, keď sú ticho. Ale dobre, Dzurinda hovorí vlastne celkom pekné veci, teda ak to stihne ešte pred príchodom džinglu. Slovensko potrebuje zásadnú.
Najviac zo všetkého nám vadí, že tá kampaň je fakt len hádzanie peňazí do automatu a dúfanie, že z toho možno niečo bude, pričom tá šanca je úplne mizerná. Ale okej, Dzurinda je celkom dobrý rečník a debaty mu asi dosť nahrajú do karát. Aspoň v tom zmysle, že by mohol mať aspoň ako takú relevanciu a voličskú základňu v čase, keď sa rozhodne, že by bolo dobre odstúpiť v prospech demokracie. Aliancia Ševestiak. Podľa posledného sčítania máme na Slovensku takmer 500 000 Maďarov. Možno si teraz hovoríte, že to je celkom dosť. Politikom sa určite oplatí zabojovať o voličov, ktorých predkovia sem prišli na tých malých koníkoch. To boli mongoloidné typy s krivými nohami a ešte hnusnými koňmi. Malými koníkmi dokonca. Veď konzervatívneho voliča, ktorý je naklonený mierne doprava a je naladený proti Bruselu, Ukrajincom, migrantom, skazenému západu, LGBTI propagande. Nedovolím gender ideológiu a LGBTI, aby náma tu rozvracali. No proste tohto modelového konzervatívneho voliča chce každý. Bolo by preto logické, keby sa strany, ktoré nie sú nútené zapojiť sa do Battle Royale o týchto ľudí, zamerali na niečo iné. Napríklad aj preto, aby maďarskú menšinu na Slovensku nemuselo financovať Maďarsko na čele s diktátorom. Drahí priatelia, myslím, že som vás provokoval už dosť dlho. Napríklad by asi dávalo logiku vytvoriť jednu silnú maďarskú stranu, ktorá by sa venovala problémom najväčšej menšiny na Slovensku, nie? Viete čo? Tá nie. Asi nie, keďže Maďari sa triešťa, hádam ešte viac ako Modrá demokratická koalícia. My si môžeme dať robiť, ale nesmieme si tak zabuchnúť dvere, aby sme si raz nedali kávu. Strana Aliancia Ševeštek vznikla spojením maďarských stran SMK, MKP, Most Hit a MKO, lomitko New M&M's Dark Chocolate. A MKO, MKS s cieľom urovnať spory medzi maďarskými stranami. Dobre. Strany boli totiž roztrieštené a zakladatelia aliancie chceli spojením prispieť k tomu, aby mala maďarská menšina opäť zastúpenie v parlamente a aby sa Robert Fico už konečne niekam spakoval. Ale úplne to nevyšlo, no a teraz sme v roku 2023 a hádajte, že čo sa deje. No jasné, že sa zase triešťa a na vine je iba jeden človek, Juraj Dimeši. Hej, Juraj, lebo keď pre neho transrodové ženy zostávajú aj po tranzícii mužmi, on pre nás zostáva hlavne v srdiečku aj po zmene Jurajom. Juraj je totiž homofób a number one fanúšik Viktora Orbána a pochopiteľne nie každý chce byť spájaný s jeho osobou. Napríklad taký Most Hit ho veľmi nemusí. Ja to asi úplne nefilujem. A preto keď sa dozvedel, že Aliancia chce dať Dimešiho na 150. miesto kandidátky, povedal si, že a mám vás plné zuby všetkých. Platforma SMK však na tom trvala. Mostu sa nepáčilo, že sa vďaka tomu posilní radikálna časť SMK a tak opustil Alianciu a spojil sa s demokratmi. No a keď sa táto vec vyriešila, mohol Dimeši konečne naplno rozbehnúť kampaň. Ja si myslím, že už po tých dvoch rokoch v politike sa nepotrebujem zviditeľňovať. Prvá vec, ktorú spravil, bola, že oblepil celé južné Slovensko billboardami so svojou tvárou, na ktorých hovorí o miery a istote. A ak je vám čudné, že prečo on má v porovnaní s ostatnými politikmi tak veľa billboardov, aj keď podľa zákona môžu od dňa po vyhlásení volieb viesť kampane len politické strany, a nie fyzické osoby, je to preto, že Juraj našiel celkom zásadnú dieru v zákone. Zákaz totiž platí len na tie billboardy, ktoré boli umiestnené po 9. júni a Dimeši tie svoje umiestnil skôr. Na facebookovej stránke Aliancie nenájdete nič také konkrétne. Za to sám Juraj je na svojom Facebooku dosť akčný. Velebí Orbána, hejtuje liberálov, hovorí o progresívnej hrozbe, ľavicových extrémistroch, píše dosť zlé básničky, alebo sa chváli, že sa postaral o susedovho psa. Hej, na jeho Facebooku nájdete aj fotku psa so statusom Nerozdávame z cudzieho. Staráme sa o to, čo máme. Napríklad o susedovie psa, keď je sused na dovolenke. Dobre. Nám je úplne jasné, že žiaden liberál by toto pre svojho suseda nespravil, ale byť tým psom asi by som sa sťažoval na porušenie GDPR. Srdce, vlastenci a dôchodcovia. Hej. Znie to trochu ako voľné pokračovanie slunce, seno, jahody. Ty meč! Ty tomu tak rozumíš? Ale nie, to si len vlastenci a dôchodcovia povedali, že si ako úvodné slovíčko strany zvolia niečo, čo ich spája. Pre vlastencov miesto, kde pociťujú lásku k vlasti. A pre dôchodcov miesto, kde majú kardiostimulátor. Poprosím, fakt ma boli srdce z vás už. Na svojej webovej stránke má strana napísané, že bude postupovať v duchu Cyrilo-metodských tradícií.
A ja úprimne neviem, čo tým myslia, ale viem, že keby Cyril a Metod videli, ako vlastenci a dôchodcovia zalamovali na svojom webe text, to písmo si nechajú pre seba. Má srdc, nedám nič. A touto stranou vlastne začíname sled takých stran, čo nemajú šancu dostať sa do parlamentu a ich jediným cieľom je dostať sa do predvolebných debát do telky. A odkázať všetkým zásadné vyhlásenie, že... Aha, mami, som v telke, mami! Slovenské hnutie obrody. Často nazývame strany ako SNS, Republiku, ponovom aj Smer slovíčkom extrém. Smutné je, že z tohto extrému sa už pomaličky na Slovensku stáva štandard, ale nebojte sa, ešte stále tu máme aj poriadny extrém, ktorý je taký extrém, že oproti tomu klasickému extrému je to akože fakt extrém. Normálnosť. Strana Slovenské hnutie obrody a hlavne jej predseda Robert Švec Gruppenführer je fakt iné kafe. Nebol úplne... šialok mojej kávy, či sakra, jak to povie? Šialok. To, že jeho hrdina je Tiso, to je už taká vlastne klasika. Ďaká prezidentovi Tisovi. Zaujímavé je ale napríklad ich program, pri ktorom pôsobia Uhríkovci a dokonca ešte aj Kotlebovci ako dosť trápni náckovia. Sme nielen dokázali sebe, ale aj Európe, že si vieme vládnuť sami. Veď prečítajme si z toho len kúsok. My v SHO tvrdíme, že problémy v školstve, zdravotníctve sú následkom niečoho. Čoho? Dobre. A preto musíme riešiť príčiny problémov v slovenskom školstve, zdravotníctve, sociálnej oblasti. A aj preto nosnými témami predvolebnej kampani Slovenského hnutia obrody je 5 základných bodov hodnotových pilierov nášho hnutia. No, tak ak to bude mať nejaký súvis so školstvom, zdravotníctvom, tak to je dosť v pohode program, nie? Počkaj, nie, oni to vypísali konkrétne. Vraj týchto 5 bodov tomu pomôže. Vystúpenie z EÚ, obnovenie našej národnej meny, vystúpenie z NATO, odmietnutie agendy LGBTI, odmietnutie agendy multikulti. Tak nič. Švec v minulosti napísal na Facebook množstvo zaujímavých statusov. Ten najhrozostrašnejší bol ten, v ktorom komentoval fotografie pracovných táborov pre Židov z čias slovenského štátu. Vtedy sa nechal počuť, že... Aj tieto fotografie sú dôkazom toho, že o Židov bolo v táboroch dobre postarané. Mali zabezpečenú lekársku starostlivosť a aj stravovanie. Na to, čo sa osvedčilo v minulosti, nadviažeme aj v budúcnosti. To chce fakt stavať koncentráky? Ale minimálne chce využiť tie, ktoré už máme, keďže sa mu páči ich infraštruktúra. A okrem toho by najradšej zriadil vojenské súdy, nepohodlných liberálov by v momente poslal do väzenia a po vzore Lukašenka by zrušil všetky mimovládky a ich členov by súdil ako banditov a zahraničných agentov. Dobre, toto naozaj ma to vyčerpáva, ma to, poďme ďalej. KSS. Predstavte si, že ste vládnúcou stranou v krajine, tou najväčšou vládnúcou stranou, najobávanejšou a najváženejšou, ktorej sa musí každý podriadiť a nikdy nesmie proti nej povedať ani krivé slovo, lebo inak skončí zašitý v nejakej kotolni až do konca života. Dávam bolševikovi rok, maximálne 2 roky. No iba že by nie. Komunistická strana Slovenska sa považuje za ideového nástupcu pôvodného KSČ, ktorá tu bola v minulosti a vládla sama až do 89. Ale na rozdiel od tej OG strany sa ich obľúbenosť dá zaokrúhliť na 0,00. A zatiaľ čo niektorí riešia to, či môžeme z pamätníkov v mestách konečne odstrániť kosáky a kladiva, program komunistickej strany sa začína tým, že chcú vybudovať socializmus a demokratickými metódami nastoliť nekapitalistickú spoločnosť. Ale ak ste si mysleli, že sa budú snažiť nalákať voličov budovateľskými plagátmi a slovami o raji, kde je všetkého dostatok, tak nie, práve naopak. Na svojom Facebooku totiž hlásajú, že my nesľubujeme raj, len prácu, pot a chlieb. Žiaden raj na Slovensku nie je veľmi skoro možný. Inej cesty niet. Dobre, uznávame, že to zarímovali o trošku lepšie ako Dimeši, ale kto by už len volil prácu, pot a chlieb? More práca, pot a pečivo, chleba, 4 rohlíky. Vlastenecký blok. Ono, toto je vlastne niečo ako občiansky tribunál, len menej známy, ale teda majú silnú kandidátku. Číslo 10, Iveta Komzalová, invalidná dôchodkyňa. 12, Pavol Mindek, dôchodca, terapeut naturálnej medicíny. Číslo 18, Miloš Straňák, skladník. A možno by sme sa na tom nemali smiať. Aj skladník dokáže, ak je snaživý, posunúť Slovensko vpred.
A ak nie, tak ho aspoň vie preložiť do inej poličky, čo ja viem. Horšie je, že... Naši kandidáti vznikli pred 3 rokmi na námestiach a na uliciach tu pred parlamentom. Čo poprvé sú dosť zvláštne miesta na realizáciu pohlavného styku a podruhé, kto ide v 3 rokoch do dôchodku. Nazývali nás dezoláty. My sa tešíme, že sme tento titul dostali. OK, úprimne tohto typka uznávam. Je dôležité sa prijať, byť so sebou spokojný aj v tom stave, v akom som teraz. Byť spokojný so svojím telom, výzorom, čímkoľvek. A kľudne aj titulom dezolát, hlavne ak je to vlastne jediný titul, ktorý si za celý život dostal. A dokonca majú transparentné financovanie. My nie sme napojení na žiadny oligarchov. Tu sú dochodcovia. Máme transparentný účet. A bude prekvapený, ako málo tam bude. OK, ja naozaj neviem, o čo im ide, ale najhoršie je, že potom sa na tej tlačovke jeden člen strany rozhodol, že bude spievať. A ako lepšie ukončiť tento diel, než spevom? Poďme na to. Rodný môj kraj, zo všetkých najkrajší, si môjmu srdcu najdrahší, len teba mám. Len teba mám. Tak a to bolo snáď všetko relevantné aj nerelevantné z našej politickej scény. Už si len vybrať. A keď ste doteraz politiku neriešili a chceli by ste do nej preniknúť viac, tak nás sledujte na Instagrame. Budú sa tam diať aj nové veci. Na tomto podcaste spolupracovala Kristýna Ďuríková a Viktor Hlavatovič. Boskávame vás ale len s vaším dovolením. Všade. Mama, oco, ja som najkrajší. I'm just kidding, anywhere else I'd be a tame. Is it my destiny to live and die a life of blood fragility? Len teba.